Oči celého Slovenska. Čaute, vítajte na farme. Sa upierajú na nich. Predpokladali sme, že tam budú zapaňári. Dva rozdielne svety sa stretnú. Momentálne sa venujem foteniu. Som konzervatívny. Mňa všetci strašne, že si to určite zaľúbim do nejakého východniara. Prijal by som priateľku. Milujem zvieratá. Bojím sa zvierat. Aby ukázali, kto je silnejší. Sme videli hneď Maťa, aký veľký chlap je to. Šikovnejší. Poď. A pracovitejší. To bola pichána mi na melózu na nervy. Historický súboj západu a východu štartuje. Z východu baby sú krajšie. Farma, začíname. V pondelok o 21.25 na Markíze.